Ty doma krájaš cibulu do vývaru? Ja som si myslel, že má výstre. Ja som influencerka. Ježiš, ma toto keď mi tak dopeš, že influencerka mi je... Nič nerobím, tak poviem, že som influencer. Zvuk šel, ale šláčka nikde. Trošku musím rozum zapnúť. Ja musíš takto fľašku. Daj. To bola asi fakt, že najhoršia sviečková, ktorú som doteraz jedla. Toto robím, čo neznám. Na čo to robila? Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.